Ahojte. Dnes, keďže ešte stále marec mesiac knihy, tak som si pozvala ako hostku Eriku Bodovú, ktorá má detský antikvariát. Možno niektorí už ju poznáte, že poznáte teda túto možnosť, že si takto knižky dá obstarať aj takouto formou, že nemusia byť nové, ale vlastne stále sú použiteľné na to, čo práve potrebujeme, a to je čítať deťom a naozaj čo najviac. Ale k tomu je Erika určite práve ten vhodný človek, kvôli tomu, že ty naozaj s obľubou čítaš tie knižky už od ranného veku svojej dcérke. Takže vítaj. Pekný deň prajem. Tak, Erika teda má detský antikvariát a pripravila si pre vás knižky. V tejto prvej časti by sme sa povenovali knižkám, ktoré sú od ranného veku do 3 rokov, vhodné pre detičky. A tak ak chceš ešte niečo doplniť za seba, tak môžeš povedať nejaké, čo sa týka predstavenia, a ak už akože bereš to tak, že môžeme prejsť na knižky, tak môže začať. Asi môžeme prejsť na tie knižky, to bude taký ideálny spôsob predstavenia sa. Dobre, super, tak nech sa páči. Ja som si pripravila hlavne pre tie menšie deti leporelka, ako napríklad aj toto, Naše mesto. Sú to ideálne knižky pre detičky, ktoré sa učia novým slovám, kde chcete vlastne poukázať na nejaké situácie. Naozaj sú to všestranné knižky, kde môžete sa naučiť aj dopravné prostriedky, rôzne situácie, čo sa deje v meste. Detičky takto vlastne objavujú vždy nové veci na tých stránkach. A čo ich zaujme, tak vždy vlastne môžete rozvíjať tú ich slovnú zásobu v rámci týchto obrázkov. Napríklad tu máme aj o rôznych strojoch, o letisku. Čiže takáto napríklad. Alebo mám ešte aj túto, kde opäť môžete vidieť, že textu tam vlastne nie je vôbec. Čiže je to na vašej fantázii, akým spôsobom budete vyrozprávať ten príbeh na tých jednotlivých stránkach. Neviem, či to je dobre vidieť. Napríklad tutok. Mackovia sú na stanovačke. A následne, túto sme si my obľúbili, možno si budete pamätať z vášho detstva. Je to síce slovník, ale v tom slovníčku sa nachádzajú naozaj rôzne situácie a detičky veľmi obľúbujú tie obrázky, takže pre učenie sa nových slovíčok je naozaj všestranná. My sme ju veľmi, veľmi často čítali a veľmi často sme sa k nej vracali. Neviem, či aj dlhodobejšie však, lebo ja si pamätám, že Juli to bavilo akože dlhodobo, vlastne naozaj. Áno, ako naozaj je tu všetko. V tej knižke nájdete napríklad ročné obdobia, dopravné prostriedky, rôzne situácie, s ktorými sa detičky stretávajú dennodenne. Čiže naozaj nie je to len ten slovník na tú angličtinu, lebo sú rôzne teda verzie aj v nemeckom, aj v anglickom jazyku. Ale na to, aby ste tomu dieťatku vlastne pridávali vždy nové podnety a nové slovíčka, tak je aj tento slovník úplne super. Takže my sme naozaj pri ňom presedeli veľmi veľa času od malinka. Alebo potom, keď máte radi riekanky a takéto vlastne básničkoidné vecičky, čo detičky veľmi ľúbia, lebo rímovačky sú pre deti úplne ideálne, tak mám napríklad takúto nejakú zbierku, kde nájdete rôzne vlastne rozprávky, básničky, ale detičky ich veľmi obľúbujú, lebo sú krátke a také tie klasické aj s nejakým poučným príbehom. Takže my sme naozaj veľmi často siahali po rôznych riekankách, lebo detičky to veľmi radi opakujú a dostávajú sa opäť vlastne do tej reči a hlavne aj tá správna výslovnosť v tých pásničkách, ani nevieme ako, ale ich učíme vlastne tie R a tieto písmenka, aby ich správne vyslovovali. Čiže ja odporúčam pre malé detičky určite siahať po leporelkách a po tých
a tým pádom sa im to dostáva aj vlastne do toho ich jazyka. Čiže takéto. A potom už vlastne pre také, ktoré dlhšie dokážu sedieť pri knižkách, tak odpočujem si, ja tu mám tú staršiu verziu, ale už je aj nová od Citejeva. Sú to knižky rozdelené na dve časti. Sú rozprávky o zvieratkách, táto je staršia, rozprávky a obrázky, ale naozaj sú veľmi krásne. Ilustrácie robil priamo autor a každý jeden príbeh je vlastne poučný. Čiže opäť je tam možnosť potom s detičkami po prečítaní jednotlivej rozprávky rozprávať sa o tom, čo vlastne sa stalo. A detičky to veľmi baví. Aspoň teda my sme pri tejto knižke presedeli opäť veľmi veľa času a vždy sme sa vracali napríklad aj k tejto rozprávke pod hríbikom. Neviem, či to poznáš, Lenka. Myslím, áno, mám od neho. Takže určite sa po nej popozerať, lebo sú to také knižočky, ktoré sa oplatí mať aj dlhšie v knižnici. A potom som si pripravila, ak už vlastne riešite možno školku a podobne, tak potom tieto knižočky o terke, tak sú úplne ideálne pre také detičky 2-3 rôčky, pretože sú veľmi pekne a jednoducho písané a tie detičky pochopia základné veci, ktoré sa budú napríklad s nimi diať. Napríklad terka ide do škôlky, alebo terka je chorá, alebo potom máme terka ide k zubárovi a potom je vlastne už aj verzia pre chlapčekov a to je Kupko. Čiže ak máte dievčatko, tak terka, alebo potom vlastne aj Kupko, ale moju baví aj Kupko, aj terka. Takže to sú jednoduché príbehy, ktorými sa detičky zoznamujú opäť vlastne s tými klasickými vecami, ktoré sa dejú aj im a tým pádom sa vedia stotožniť priamo s tým Kupkom alebo s terkou, ktorí vystupujú v tých knižkách. Čiže toto by bolo také moje zhrnutie pre také najmenšie detičky. Alebo prípadne, keď máte ešte úplne malinké babetko, tak ešte aj takéto niečo je úplne super, pokiaľ neviete si vymyslieť niečo pre to dieťatko, ako sa s ním hrať, tak máme aj takúto knižku, kde vlastne nájdete rôzne aktivity, ktoré môžete s detičkami. A to, čo tam je napríklad? Neviem, či to vidno, ale sú rôzne cvičenia s detičkami, potom nejaké inšpirácie na hry, ktoré podporujú vlastne detičky, ich telesný aj duševný vývoj. Čiže, a sú tam aj nejaké rady. Čiže v podstate naozaj do tých 3 rokov asi to je také od ranného. Áno. Že toto je vlastne skôr pre rodiča inšpirácia na to. Áno, to som chcela poukázať, že vlastne máme aj takéto niečo, že vlastne nie len priamo už knižky pre deti, ale možno nejaká inšpirácia aj pre rodiča. Super. Ďakujem. No a teda, čiže toto sú vlastne knižky v podstate z ponuky, ktorú aj máš v antikváriu. Ktorú máme aj my, ale niečo aj vlastne z našej knižnice som chcela poukázať, že vlastne aj napríklad tú terku, alebo sú potom aj tie barborky. Barborku myslím, že budeme mať potom aj v ďalšom príspevku. To sú také knižky, kde priamo je vlastne taká tá osoba, ktorou sa to dieťatko stotožní a potom veľmi rado počúva ten príbeh, pretože vlastne on si uvedomí sám to dieťatko, že vlastne aj on môže byť tou barborkou, alebo tou terkou, alebo tým Kupkom, ktorý v tej knižke vystupuje a vlastne tak je to veľmi jednoduchšie sa jemu cítiť do tej situácie. Napríklad som ukazovala, že terka ide k zubárovi napríklad. Ak máte absolvovať prvé stretnutie, tak je to super, lebo to dieťatko vie, čo ho bude čakať. Čiže takéto knižky, kde sa pojednáva o konkrétnej udalosti, tak sú úplne super, lebo to dieťatko, ono ide do neznáma. Vy síce poznáte, čo tam bude sa robiť, ale to dieťatko nie. A v rámci takýchto knížiek sa dieťatko vie viac k tomu priblížiť a už nejde s takým tým úplným strachom ani do škôlky, k zubárovi a podobné knižky. Keď je choré, taktiež vlastne terka. My máme veľmi veľa tých knížiek, som vybrala iba 3, ale sú rôzne tie témy. A sú naozaj tak písané, že dokáže dieťatko pri tom vlastne stráviť, že už to dočíta celé, že nemusíte vlastne to zastavovať, aspoň my sme to tak mali. Áno. Že to je vlastne ako výber z tvojej knižnice, tak som myslela, z vašej domácej knižnice. Hej? Áno. Tieto konkrétne áno.
Sice moja má už 8, ale vždy si ju vyberie a už si ju číta sama. Čiže ona tie terky má veľmi rada. Hej, ja si to vlastne pamätám zase z knižnice, že sme boli s dcerkou a presne, že tiež stiahla aj po týchto a páčili sa jej, že sme to mali doma požičané. Super, tak ďakujem veľmi pekne za tipy pre detičky do 3 rokov. Tak prajem pekný deň. Aj tebe a vám.